Dovolte mi ešte hneď na úvod, aby som privítal našich hlavných hostí a partnerov dnešného podujatia. Takže za Slovenský šachový zväz je to garant Slovenského šachového zväzu tohto podujatia, pán Zdeněk Gregor. Za mesto Topoľčany, ktoré podporuje všetky tieto naše aktivity, pán primátor mesta Topoľčany, pán inžinier Peter Baláš. A máme tu teda aj rozhodcovský zbor, kde máme vlastne 11 rozhodcov. Hlavným rozhodcom je Rastislav Diviak, ktorý bude pri obsluhe počítača. Sedí tu v rohu. A čo sa týka rozhodcov v teréne, tých bude mať na starosti Ivan Sirový, medzinárodný rozhodca. Organizujeme v Topoľčanoch posledné 3-4 roky viacero podujatí cez krajské šampionáty. Organizovali sme tu majstrovstvá Slovenska škôl, organizovali sme majstrovstvá Slovenska v šachu amatérov, ktoré by sme vás radi pozvali aj teraz na začiatku leta, hneď po vysvedčení. Máme tu niekoľko tých propagačných materiálov, ale toto podujatie o tejto veľkosti, o týchto troch dňoch a vlastne dnes štartuje takmer možno nejakých 280 účastníkov, dokopy je tu asi 450 detí za celé 3 dni, tak podujatie tohto rozsahu je skutočne najväčšie, aké sme v Topoľčanoch doteraz organizovali a bereme to ako obrovskú výzvu a česť, že môžeme toto podujatie organizovať. Snažíme sa vám z toho dôvodu čo najviac spríjemniť chvíle na dnešnom podujatí. Vyzdvihol by som niektoré sprievodné aktivity, ktoré okrem šachu môžete teda realizovať počas podujatia. Budeme tu mať vo foaje živý komentár od bývalého majstra Slovenska v kategórii mužov, veľmajstra Milana Pachera, ktorý bude komentovať prebiehajúce partie. Tento komentár bude vysielaný tiež online pre divákov na internete, takisto s prenosom digitálnych šachovníc, takže aj ty, ktorí ostali doma, vás môžu takýmto spôsobom sledovať. Tiež by som spomenul ďalšiu aktivitu, máme tu v rohu vľavo stolný tenis, takže je tam aj veľa rakiet, môžete si tam zahrať kolotoč alebo ping-pong, keď dohráte partiu. K dispozícii sú aj nejaké spoločenské hry, takže môžete tráviť čas aj takýmito spôsobmi, vonku sú ešte aj záhradné šachy. Ja sám si pamätám, ako som chodieval na všetky tieto podujatia majstrovstiev Slovenska. V tých časoch sme pokladali dve podujatia za najdôležitejšie. Boli to tie klasické týždňové majstrovstvá Slovenska, ktoré sa pred týždňom dvoma skončili v Tatralandii. A tým druhým boli práve tieto majstrovstvá Slovenska v rapidšachu. A pamätám si, že proste bola to čest vôbec za nich hrať a vždy sme tam chceli ísť. Dnes to bude 18 rokov, čo sa mne samému podarilo uspieť v jednej z týchto kategórií. Bol tam vtedy ešte aj Zdeno v Banskej Bystrici, vtedy sme odovzdávali ceny. Takže ja si pamätám, aké to bolo pre mňa veľké potešenie, že sa mi to podarilo. Večer sme išli za trénerom, ktorý tam s nami nebol, aby sme sa pochválili a proste bol to obrovský zážitok. Nie len účasť na tom, ale vlastne aj získať nejaký úspech na tomto podujatí. Z toho dôvodu si myslím, že je skutočne dôležité chodiť na tieto podujatia, je to motivačný faktor, aby ste vedeli, koľko ste na Slovensku. A myslím si tiež, že je dobré aj, že tieto podujatia sa presúvajú aj do iných regiónov, aby sme trošku oživili aj účasť v iných oblastiach. Došlo aj k nejakým novým registráciám do zväzu práve kvôli tomuto turnaju. Takže myslím si, že aj z tohto dôvodu je dobré, že sme skúsili aj iné miesto v tomto prípade. Na teraz by som teda odovzdal slovo úvodné našim hosťom. Dovolte mi teda, aby som odovzdal slovo garantovi Slovenského šachového zväzu. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážení šachoví priatelia, tréneri, organizátori, rozhodcovia, ale predovšetkým hráči. Dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie v mene Slovenského šachového zväzu, v mene výkonného výboru privítal na tomto podujatí. Poprial vám, aby ste si hlavne dobre zahrali, ukázali, čo je vo vás. Dosiahli očakávané výsledky, aby boli s vami spokojní rodičia, tréneri,
ale vy sami, aby ste sa mohli prezentovať či vo svojich kluboch, mestách, regiónoch a samozrejme úspešne reprezentovať Slovenskú republiku na medzinárodných podujatiach. Je to majstrovstvá Slovenska v rapičachu jednotlivcov mládeže. Sú zároveň aj nominačný turnaj na majstrovstvá Európskej únie v rapičachu, ktoré sa tohto roku uskutočnia na Slovensku, ako ste už mnohí z webových stránok zistili, a bude to v Ružomberku o 2 týždne. Registrácia prebieha postupne do 15. mája a je potrebné sa samozrejme tam registrovať. Avšak chcem povedať, že prví traja získavajú nomináciu Slovenského šachového zväzu a samozrejme aj vkladové náklady a všetko ostatné, čo súvisí s touto nomináciou. Ovšem je potrebné osobne, buď cez kluby, alebo individuálne sa tam zaregistrovať a prezentovať hlavnému organizátorovi podujatia Marekovi Zelnickému. Ďalej by som chcel poprosiť hráčov, trénerov, organizátorov, samozrejme rozhodcovia to majú vo svojich povinnostiach, aby sme súčinne dohliadali nad regulárnosťou fair play tohto podujatia, ale od všetkých nás bude závisieť, aby turnaj prebehol korektne a v rámci naozaj tých najlepších pravidiel a objektívneho hodnotenia. Preto vás poprosím, rešpektujte pokyny rozhodcov, hlavne organizátorov, a tým prispiejete k zdarnému priebehu tohto podujatia. Prajem všetko najlepšie. Ďakujem za úvodné slovo. Odovzdal by som teraz príhovor pánovi primátorovi Topolčianom. Ďakujem veľmi pekne. Vážení šachoví priatelia, deti, rodičia, priaznivci šachu, dovolte mi, aby som vás privítal v tomto malebnom meste Topolčany, okresnom meste, ktoré je poctené poriadať dnešné majstrovstvá Slovenska v rugby šachu. A mám z toho veľkú radosť, že toto podujatie, vlastne trojdňové podujatie, je tu v Topolčanov, a že sem prišlo 280 šachistov s rodičmi a s rodinnými príslušníkmi, ma veľmi teší, lebo dlho som už takto plný dom kultúry nevidel. A možno, keď to budeme poriadať na budúci rok, budeme musieť to podujatie dať do športovej haly, lebo sa už sem nepomestíme. Tak ja vám tu prajem všetkým príjemný pobyt. Nech je tu dobrá športová atmosféra. Z takého organizačného hľadiska, keď ste tuto uzatvorené parkovisko, keď ste vchádzali naň, tak vám vydalo lístok, ale nemusíte sa bať, po obedňajších hodinách sa rampy zdvihnú, tak keď budete po obede odchádzať, tak nebudete musieť zaplatiť parkovné. To je taký bonus mesta Topolčany na usporiadanie tohto podujatia. Tak všetkých vás, Topolčanov, vítam a prajem vám všetkým športové šťastie. Takže ďakujem pánovi primátorovi a teraz by som ešte odovzdal slovo medzinárodnému rozhodcovi Ivanovi Sirovanu. Ďakujem veľmi pekne. Stále počujem veľa hlasov detí, ktoré sa bavia a rozprávajú. Ja ich poprosím, aby vydržali byť chvíľu ticho aj rodičia, lebo tie oznamy budú dôležité pre nás všetkých. Je to aj úcta ku nám ostatným, že keď niekto iný rozpráva, má to slovo, aby som ho počúval. Tým, že naozaj hlavný rozhodca pán Diviak teraz pripravuje ešte párovania, tak som sa ujal tohto slova, aby sme si povedali pár oznamov. Je to základ, je to turnaj pre deti, respektíve pre mladých ľudí do 20 rokov. Prvé stoly, ako vidíte, sú online-ové, tie má na starosti pán rozhodca Pekár. Poprosím hráčov, nechytám kabliky, ak sa mi zdá, že niečo nefunguje, riešim to s pánom Pekárom, výlučne s ním. Keď nechodím, dávam pozor na tie káble. Pre ostatných naozaj snažím sa čo najmenej vyrušovať ostatných, to znamená, viem, kde je môj sektor, zdržiavam sa v ňom, dohrám partiu, stávam sa divákom a nebudem vyrušovať ostatných, ktorí hrajú. Ak sa začnem baviť, nemám tu čo robiť, budem musieť opustiť hraciu miestnosť. Ak sa to bude opakovať, môže to znamenať aj vylúčenie z turnaja. Pozor na to. Párovanie máte zverejnené po stranách, tam bude vždy aj zoznam, napríklad slušné kolo. To znamená, že ja si pozriem svoju kategóriu, usadím sa tam, kde mám, a nebudem teraz sledovať všetkých z klubu, kde hrajú, s kým hrajú, aby som umožnil aj iným sa pozrieť. Ale čo je najdôležitejšie na týchto podujatiach, je znovu to, že je to turnaj pre hráčov, nie pre ich rodičov, nie pre ich trénerov, nie pre doprovodné osoby. To znamená to,
že akákoľvek forma snahy pomôcť ovplyvniť výsledok hru znamená automaticky koniec. Koniec pre to dieťa v tej party, ale aj pre toho človeka, ktorý by takto do toho zasiahol. Ja viem, že chcete deti sledovať, my vám to tu samozrejme umožníme, môžete chodiť do tej miery, ak uvidíme, že niekto nejakými signálmi, slovne, ale aj verbálne, vizuálne, akokoľvek by zasahoval do party. To je nepripustné. Sú tu skúsení tréneri a tak ďalej, kde ja nemám obavu, napriek tomu hovorím to ku všetkým, rešpektujte to, že tie vaše deti majú nejakú šachovú úroveň a oni chcú odviesť to najlepšie, čo vedia oni. Nie to, čo vie ich tréner, čo vie ich rodič. Platí teda to, že na začiatku kola je veľký kľud, lebo všetci sa sústredia na hru. Akokoľvek, ak sa dohrávajú partie, začína byť niekedy hlučnejšie. V tejto hracej miestnosti sa nerozprávajte, je zakázané analyzovať tú partie, sú to rapid šachy, znamená dohral som, chcem si oddychnúť, presuniem sa vedľa. Verte aj to, že tam sú otvorené dvere, takže ani tam nebuďte hluční. Naozaj, aby ste mali vy, hráči, čo najlepšie podmienky. Pozor si dajte na to, že prvý nemožný ťah neprehráva partiu, ale ak sa niečo také stane, zavolajte rozhodcu, ešte si povieme, v ktorom sektore je ktorý, a on pridá súperovi 2 minúty. Ak sa ale v tej istej partii vyskytne tá situácia, že ten istý hráč spraví znovu nemožný ťah, už by to znamenalo prehru partie, ak súper tú partiu dokáže vyhrať aj pri najslabšej postupnosti ťahov. Rovnako tak, ak si všimnete, že súperovi padla zástavka, to znamená, že minul šetok čas, ktorý mu bol pridelený, zavolajte rozhodcu, respektive ak je to nesporné, zastavíte hodiny a idete nahlásiť výsledok. Pozor na to, aby súper mal matovací materiál alebo dokázal by vyhrať pri najslabšej postupnosti času. Ak by tomu tak nebolo, že už má iba kráľa, ale vám padla vlajka, že ste minulý čas, tak je to stále remíza. Ak ste si neni istý, v tichosti zdvihnem ruku a zavolám rozhodcu, ktorý je v mojom sektore.